Toto je definícia diverzifikácie. Diverzifikácia je proces rozširovania alebo rozdeľovania činností, zdrojov, investícií či obchodných vzťahov do viacerých oblastí s cieľom znížiť riziko a závislosť od jedného faktora. Jej podstatou je vytváranie väčšej stability a odolnosti voči nečakaným zmenám, krízam alebo výpadkom v jednej konkrétnej oblasti. No a teraz nám podá vysvetlenie diverzifikácie pán Hviezdik z PS. Ja vám poviem, čo to je diverzifikácia. Diverzifikácia je to, že tento rok sa prvýkrát podarilo vyrobiť viacej energie z obnoviteľných zdrojov ako z uhlia, a to hovorím o celom svete. Diverzifikácia je to, že na celom svete existuje toľko elektrických aut, že ich prevádzkou sa podarilo vyhnúť spotrebe ropy, ktorá je ekvivalentom 70% ťažby Iránu ročnej. Diverzifikácia je to, že 3 mesiace tu netečie rúrov ruská ropa a v podstate nič vážne sa nestalo. No neviem ako vy, ale ja asi ostanem pri tej klasickej definícii. A pánovi Hviezdikovi by som doporučil nepredefinovávať pojmy, lebo potom vyzerá ako idiot.